Ba. Idzie do na to. Jesteś kawałkiem prywatnie i Yoga, deko, I zaraz na zachód była cała pleśnica. December, powiedzcie mi chłopcy. Proszę ty vedia, trzeci, vedia, trzeci. Na swe teraz vedia. Skoro trzeci nas wyjdzie. Finlandia. Ty to vedia. Ale ako to vedia, keď nás ja rozhodím jako možno 3/5 2/7 Je to ako kapitán Skurpín. Dalej, jaký Skurpín Dalej ako z Číny. Je to hrubá, verte tomu. No, vy a ty? No a čo? Chcel by ste sa pomýlili, mali ste nám veriť. Kozák! Prečo stále kričíš to, koza? Ja neviem, asi sa spolieham na ňu. Povieš? No. Stop.